Záhorská galéria Jána Mudrocha sprístupnila tiež 20. augusta nový výstavný priestor. Ide o improvizovanú tzv. Galériu nad schodiskom. Je to v podstate taký maličký priestor, keďže pivnicu kvôli záplavám nemôžeme sprístupniť, tak aspoň sme sa rozhodli, že ten priestor, ktorý je ako keby nad schodiskom, teda vo vzduchu, bude slúžiť do budúcnosti nejakému svetelnému umeniu. Bude tá galéria fungovať predbežne zatiaľ 2 roky, pokiaľ nám nezrekonštruujú podkrovie. Koncom roku 2023 by malo byť už zrekonštruované, máme už teda vizualizáciu, všetko, máme to schválené pamiatkármi, takže ja si myslím, že potom by sme túto výstavu alebo tento výstavný priestor mohli presunúť tam. Galériu nad schodiskom otvoril svojou komornou výstavou regionálny autor, pedagog Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave Robert Makar z Malaciek. Prepája také tie filozoficko-kultúrno-sociálne odkazy s takouto slovenskou realitou, no a má teda klasické grafické výstupy, teda printové, a potom pracuje s grafickými technikami, a tým, že vlastne on študoval v Paríži, študoval aj v krajinách Beneluxu, a práve tam sa on ako keby zoznámil s tou filozofiou a prostredníctvom tých svetelných odkazov sa snaží upriamiť pozornosť na nejaké citáty, ktoré pracujú práve s kultúrou. Vystavujem tu svetelný objekt, lightbox. Je to na tému, že kultúra nás učí odpovede na otázky, ktoré ešte iba len prídu. To znamená, že v kultúre máme zakorenené také reakcie, postupy a nejaké myšlienky, ktoré nám budú odpovedať, alebo teda budú nám vhodné na situácie, ktoré nás ešte len v živote čakajú v budúcnosti. Čiže v budúcnosti zareagujeme na vtedy nové situácie podľa tých starých princípov, ktoré nás naučila kultúra. Kultúra vždy zaujíma iba nejakú časť ľudí. Vždy existuje nejaká bublina, ktoré je to dôležité a pre ktorú je to dôležité, a pre tých pracujeme a tí pracujú zase pre nás. Výstavu Lightboxy od Roberta Makara si môžete v Záhorskej galérii Jána Mudrocha pozrieť do 10. októbra.